Vedenie mesta Žilina sa ešte v týchto chvíľach snaží čo najlepšie pripraviť viac ako 70 odberných miest, ktoré budú k dispozícii pre obyvateľov mesta v rámci celoplošnej akcie Spoločná zodpovednosť. Ak si zoberieme, koľko času Žilina ako krajské 83-tisícové mesto dostalo na to, aby sa pripravilo na celoplošné testovanie, a ak len trošku ľudia vnímajú, čo to všetko obnáša, tak sa si vedia predstaviť, čím sa trápime a s čím bojujeme dnes už asi 7. deň. My sme do toho dali všetky naše kapacity a schopnosti, aby sme to zvládli. Mesto sa v maximálnej miere snaží čo najlepšie zabezpečiť priebeh testovania aj s ohľadom na samotnú bezpečnosť obyvateľov na odberných miestach. Robíme všetko preto, aby ľudia sa v nich cítili bezpečne, aby sme zohľadnili všetko, ale poviem dopredu, že nie všetko sa nám podarí zohľadniť. Je veľký tlak, aby to prebiehalo v exteriéri, tu rovno poviem, že mojou povinnosťou alebo našou povinnosťou, okrem toho, aby sme chránili občanov, ktorí pôjdu na testovanie, my v prvom rade musíme chrániť testovacie týmy. A tá predstava, že budú 14 hodín vonku, je nepredstaviteľná. Nehovoriac o tom, že aj ten chlad nerobí dobre samotnému kvalite toho testovania. Väčšine samospráv sa po výzvach podarilo nájsť na plošné testovanie dobrovoľníkov a administratívnych pracovníkov. Čo však ešte stále chýba, je zdravotnícky personál. Veľký obrovský problém, poviem to úplne na rovinu, je dnes, ktorý má armáda, ktorá je zodpovedná za tú zdravotnícku časť, nie je dostatok zdravotníkov. Čiže ak je nejaké veľké riziko úspešného testovania v Žiline, tak je to práve súčasnosti nedostatočný počet zdravotníkov. To by som sa veľmi rád touto cestou obrátil a vyzval všetkých tých, ktorí splňajú podmienky byť zdravotníkom testovacích tímov, aby prijali našu prosbu, našu výzvu, aby sa do tých tímov zapojili. Je to absolútne kľúčové a je to naozaj veľký problém. Vedenie mesta pripravilo hneď niekoľko komunikačných kanálov s informáciami o plošnom testovaní. Obyvatelia v nich nájdú aj presné miesta, kde sa môžu nechať otestovať. Pripravili sme takú interaktívnu mapu, ktorú si ľudia budú môcť stiahnuť, kde budú mať všetky testovacie miesta ako na dlani, aj s nejakým popisom, kde si budú môcť pozrieť, kde v prípade, že napríklad pri blízkosti ich príbytku bude v tom momente plno ľudí, tak si môžu pozrieť, kde najbližšie ďalšie testovacie miesto je. Toto bude podľa mňa veľmi užitočná pomôcka. Plus na všetkých možných dostupných kanáloch, cez môj Facebook, cez mestský Facebook, web a mestskú aplikáciu, cez rôzne oznámy, cez rozhlas, všade pôjdu informácie tak, aby ľudia vedeli, čo ich čaká, na čo sa majú pripraviť, ako to bude prebiehať. Minulé týždňové testovanie obyvateľov na prítomnosť koronavírusu pomocou antigénových testov, ktoré sa konalo na Orave, ukázalo pripravenosť spustiť celoštátny projekt testovania aj na zvyšku Slovenska. Mnohé samosprávy v týchto dňoch robia posledné úpravy priestorov, inak tomu nie je ani v obci povinná. Testovanie bude prebiehať v telocvični na základnej škole. Tento priestor je najväčší, je priechodný, to znamená, že jednými dverami občania vojdu a druhými dverami občania výjdu. Ľudia sa nemusia obávať, telocvične je na testovanie veľmi veľká a na čakanie máme pripravené vonkajšie priestory, kde postavíme stan v prípade nepriaznivého počasia. Predpokladaný počet obyvateľov obce Povinná, ktorí sa prídu nechať pretestovať, sa odhaduje na viac ako 900. Aby sme zefektívnili a zrýchlili celý ten proces toho testovania, tak sme vlastne pridali svojho ďalšieho zdravotníka, ktorý bude zameraný len na vyhodnocovanie testov. To znamená, že nebude sa pani, ktorá bude brať stiery, zapodievať aj vyhodnocovaním testov. Myslím si, že tu by sme mohli troška ten proces zrýchliť a urobiť tým pádom za hodinu viac ľudí. Ľudia, ktorí prídu na test, by mali dodržiavať hygienické nariadenia a usmernenia pracovníkov. Máme to pripravené tak, že občania, keď prídu, tak na jednom mieste sa zaregistrujú, potom postupia na odberné miesto, následne vedľa odberného miesta bude vyhodnocovanie testov a posledná fáza je odovzdávanie certifikátov. Aby sa obyvatelia vyhli dlhému čakaniu v rade, môžu využiť aplikáciu vo svojom mobile, ktorú má vo svojej správe obec Povinná. V nej nájdu aktuálne informácie o priebehu testovania. Aby sme zamedzili radám, ktoré budú čakať pred telocvičňou na otestovanie, máme bezplatnú mobilnú aplikáciu Povinná. Týmto môžeme aj vyzvať občanov, nech si ju stiahnu a priebežne ich počas celého dňa budeme informovať o tom, koľko je tu ľudí, či môžu prísť, či ešte nechvíľu teda doma počkajú, aby sme zamedzili tomu hromadnému stretnutiu pred telocvičňou. Domovy sociálnych služieb či zdravotnícke zariadenia aktuálne bojujú vďaka nákaze nového koronavírusu s nedostatkom personálu. Aj preto sa Červený kríž v Žiline rozhodol spustiť pilotný projekt s názvom Kurs opatrovateľského minima, ktorý je unikátom na celom Slovensku. Otvárame, alebo teda budeme otvárať
tieto kurzy vždy, keď sa nájde dostatok záujemcov. Cieľom tohto kurzu je poskytnúť zariadeniam pre seniorov, respektíve všetkým poskytovateľom sociálnych služieb, ako aj zdravotníckym zariadeniam, v prípade výpadku ich odborného personálu, náhradu ako nekvalifikovaného zamestnanca, avšak aspoň s nejakým minimálnym vzdelaním v obore opatrovateľstvo. Samotný kurz je zameraný najmä na základnú starostlivosť o pacientov. Takže výcvikový kurz trvá 3 dni. Je zameraný na správnu hygienu, je zameraný na starostlivosť o klientov a o pacientov, či už teda v nemocnici, alebo to zariadení pre seniorov, či zariadení sociálnych služieb. Čo sa týka samotného kurzu, je hlavne zameraný na praktické časti, to znamená, že si budú kurzanti všetko skúšať prakticky, či už hygienu na lôžku, starostlivosť o lôžko, krmenie klienta či pacienta, základnú hygienickú a zdravotnú starostlivosť, ktorú by mohli vykonávať ako nekvalifikovaní zdravotnícki pracovníci, alebo teda ako asistenti v rámci zariadení pre seniorov či domov sociálnych služieb. Každý absolvent kurzu ostane v databáze Červeného kríža a v prípade potreby bude oslovený, aby vypomohol v niektorom domove sociálnych služieb. Každý absolvent opatrovateľského minima získa osvedčenie o jeho absolvovaní v dĺžke 24 hodín, ktoré však v žiadnom prípade nenahrádza akreditované vzdelanie, ako je napríklad kurz opatrovania dospelých. Skutočne ide o neakreditované vzdelanie, ktoré je iba doplnkovým vzdelaním pre neodborných zamestnancov, aby získali aspoň nejaké skúsenosti, prax a teóriu pri svojom budúcom možnom poslaní. V prípade záujmu o tento kurz či bližšie informácie o jeho absolvovaní nájdete na webe redcross.sk. Záujemcovia, ktorí budú chcieť absolvovať tento kurz a potom následne budú chcieť vypomáhať v zariadeniach, či už sociálnych služieb alebo zdravotníckych, nájdu elektronický formulár na stránke Žilinského Červeného kríža na prihlásenie, keďže sme ako zatiaľ jediný Červený kríž na Slovensku, ktorý takéto kurzy bude realizovať v najbližšej budúcnosti. Pandemická situácia na Slovensku sa neustále zhoršuje, na čo už doplatili aj niektoré podniky, ktoré obmedzujú svoje fungovanie. Slovenská pošta, ktorá zamestnáva viac ako 13 000 ľudí a prevádzkuje 1500 pobočiek, zatiaľ s týmto krokom nepočíta. Prevádzka pošt bude naďalej fungovať v bežnom režime, no otváracie hodiny sa môžu meniť v prípade, že pošta bude mať problém s personálnym pokrytím alebo ju bude nutné dezinfikovať. Pre Slovensku poštu je veľmi dôležité, aby boli zamestnanci pri výkone práce čo najlepšie chránení a aby ich výpadok z práce v súvislosti s nákazou bol čo najmenší, s ohľadom na to, že Slovenská pošta je subjekt hospodárskej mobilizácie a jej služby využívajú vlastne všetci občania Slovenskej republiky a väčšina firiem a ostatných organizácií. Pre neustály nárast počtu nakazených niektoré krajiny rušia medzinárodnú leteckú prepravu poštových zásielok. Ak ste si napríklad objednali tovar z Číny, mali by ste počítať s jeho neskorším doručením. Slovenská pošta koordinuje pohyb medzinárodnej pošty podľa situácie v krajinách celého sveta. Pretrvávajúca mimoriadna situácia, nedostatok prepravných kapacít a obmedzenia v leteckej preprave, ktorá je základným druhom prepravy zásielok, môžu spôsobiť omeškanie medzinárodných zásielok. Do krajín, kam nie je možné poštu doručiť, je pozastavené príjmanie zásielok od zákazníkov. Slovenská pošta intenzívne hľadá alternatívne možnosti, ako zabezpečiť prepravu medzinárodných zásielok do zahraničia, preto prosíme zákazníkov o zhovievavosť pri ich doručovaní z ktorejkoľvek časti sveta. Aktuálny prehľad rôznych obmedzení nájdete aj na webe Slovenskej pošty. Orava a Bardejov má za sebou pilotný projekt testovania na prítomnosť nového koronavírusu COVID-19. Už piatok ráno bolo v plnom nasadení viac ako 5000 zdravotníkov, dobrovoľníkov a príslušníkov ozbrojených síl. Pomocou antigénových testov bolo na severe Slovenska otestovaných takmer 141 000 obyvateľov, z čoho 5594 bolo identifikovaných ako pozitívnych. Najviac zasiahnuté regióny Oravy sú okresy Námestovo s počtom pozitívnych 1910. 1078 infikovaných mal Tvrdošín a v Dolnom Kubíne bolo pozitívnych 916 ľudí. Okres Bardejov, ktorý bol považovaný za jedno z najväčších ohnízk, malo pozitívny test na koronavírus 1569 osôb. Počas nasledujúcich dvoch víkendov od 30. októbra do 1. novembra a následne od 6. do 8. novembra prebehne testovanie pomocou antigénových testov aj na zvyšku Slovenska. Už teraz armáda v spolupráci so samosprávami doľaďuje posledné detaily. O tom, ako bude prebiehať testovanie v Žiline a jej okolí, vás budeme v našom spravodajstve podrobne informovať.
Športové dianie na Slovensku je s výnimkou 5 najvyšších súťaží zastavené. Stopka sa vzťahuje aj na nižšie futbalové súťaže, kde ostávalo odohrať na jeseň už len pár zápasov. Navyše stretnutia sa odohrávali bez divákov. Podľa trénera Martinského Fomatu sa jesenná časť mohla dohrať. Tých 50 ľudí, dalo sa to zvládnuť. Naši niektorí hráči, väčšina, skoro 90% sú pracujúci. Po niektorých chodia pravidelne na testy. Takže v tomto som ja nevidel zmysel ukončovať, ale hovorím, rozhodla vyššia moc a my musíme to len a len rešpektovať. Tréningy v Martinskom celku prebiehali za maximálnej bezpečnosti až do zavedenia zákazu vychádzania. Trikrát do týždňa trénujeme, samozrejme v skupinkách. Jedna skupinka je so mnou, druhá skupinka je s Mirom Barčíkom a tretia skupinka individuálne beha alebo posiluje. Máme to takto podelené, po 30 minút sa chalani točia. V tých skupinkách stále ostávajú tí istí hráči. Ak by náhodou, že by sa niečo udialo v mústve, tak by sme vedeli, že to je to iba v tejto skupinke. Hráči prichádzajú normálne na tréning v rúškach, nevyužívame žiadne šatne, žiadne sprchy. Stretneme sa, oni už vedia, ktorí sú v skupinkách. Prídu do tých skupinek, sa rozdelíme a začíname tréning, takže tam je maximálna bezpečnosť a hovorím, zatiaľ nám nič nebráni tomu, aby sme to prerušili. Bývalý hráč týmu Crewe Alexandra, v ktorého drese si zahral aj proti Liverpoolu či Manchester United, hovorí o dôležitosti pravidelných tréningov, najmä pre mladšie ročníky. Tie deti potrebujú, ja si myslím, každý deň jednoznačne drill. A bez toho drillu sa tie deti nebudú posúvať. Znova zakázali sme im to, čo ich baví. Tých detí je stále menej a menej v tých športoch. A aj to sme im zobrali, takže znova ja si myslím, že keď sa to pozastaví, znova doplatia na to len deti, lebo ostanú doma, ovládnú rôzne počítače, rôzne siete a tak ďalej. Takže hovorím, pre tých mladých je to najväčší dopad, lebo oni prakticky musia pravidelne trénovať každý deň. Futbalisti Martina sú v 3. lige na 4. priečke so stratou 3 bodov na vedúce Rakitovce. Na jeseň sme podľa Šuhaja dohrali a otázkou zostáva, ako bude vyzerať pokračovanie súťaží. Tak tento rok už to nemá absolútny význam, lebo keď môžeme trénovať po šiestich hráčoch, ten celok musí byť ucelený. Tie tréningy musia minimálne byť 2 týždne znova spolu tí hráči, a ten tréningový proces by mal byť pokope. Ja nevidím vôbec na to dôvod, aby sa dohralo teraz jesennú časť niečo síliť. Vidíte, že v jari sme jarnú časť nezačali, bolo 15 nakazených, sme uzatvorili súťaž. Vtedy už som vravel, že to je maximálna hlúposť. A teraz chceme dohrávať, keď je 2000 nakazených a tak ďalej. Chceme to dohrávať cez týždeň, vtedy sme na to apelovali, že ten amatérsky futbal je kvôli tomu, aby sa hrali cez víkendy, aby sa nedohrali stredy, takže hovorím, v žiadnom prípade si nemyslím, že sa dohrá ešte táto jesenná časť. Po 3 sezónach zmenil dres. Odchovanec žilinského basketbalu Robert Rožánek nastupuje v tejto sezóne v Lučenci po tom, čo sa Žilina do extraligy neprihlásila. Na juhu Slovenska je stelecky disponovaný basketbalista spokojný. Navyše v novom pôsobisku mu robí spoločnosť aj jeho brat Richard. V Lučenci je to zatiaľ super, myslím si, že sa nám darí. Stretla sa tam skvelá partia od trénerov až po hráčov, takže myslím si, že zatiaľ sme ešte neprehali, takže dúfam, že to natiahneme čo najdlhšie. V Lučenci sa zišla silná partia vedená hlavným kormidelníkom Jankovičom. Na poste asistentky trénera pôsobí Zuzana Žirková, bývalá úspešná slovenská reprezentantka. BKM prvé 3 zápasy v sezóne vyhral, keď si postupne poradil so Svitom, vyhral v Prievidzi a zdolal aj bratislavský Inter. Ciele ja si zvyšene dávam vždy tie najvyššie ciele, takže určite do každého zápasu s tým, že chceme vyhrať a dotiahnuť to v lige čo najdlhšie, aby som bol rád, keby sa dostaneme do finále. Rožánek mal doterajší priemerný strelecký zápis v stretnutiach vyše 13 bodov. Na palubovke v priemere trávi vyše 25 minút. Žilinčan tak je aj v Lučenci ťahuňom svojho tímu. Rovnako tomu bolo aj na univerziáde, kde mal možnosť si zahrať v domácej hale a oslaviť triumf na turnaji. Bývalému hráčovi žilinskej Slávie chýbajú fanúšikovia spod Dubňa. Určite áno, v Žiline tu bola vždy elektrizujúca atmosféra, takže myslím si, že je to veľká škoda, že tu sa nehrá, avšak viaceré športy pocítili túto koronakrízu, takže nie je to len žilinský basketbal.